No pán starosta, aké máte pocity z toho, čo doteraz bolo vykonané a vlastne čo si o tom myslíte? No tak pocity sú dobré. Myslím, že toto pri týchto menších búrkach alebo pri tých stredných búrkach, že to nám zachytí všetkú tú vodu, že ju nespustíme len tak do potoka, ktorá zbytočne otečie a že tá voda ostane u nás aj tu na dlhšie a v prípade toho sucha, alebo čo zase pomôže, že sa to bude tak vyrovnávať. A vlastne ako so zhotoviteľmi ste spokojní, čo ste vybrali v rámci verejného obstarávania? Áno, spokojní sme, vychádzame si jeden druhý v ústretí, oni robia tak, ako sú naše požiadavky a zase my sa snažíme prispôsobiť im, aby sme dobre vychádzali. A čo sa týka nezamestnaných, čo zamestnávate na tomto projekte? Tak aj s tým už teraz som spokojný, jedného, čo bol taký neprispôsobivý, sme prepustili, vymenili sme za druhého a títo myslím, že vykonávajú prácu, že po skončení tohto, že by sa už mohli zamestnať aj pri takýchto nejakých pomocných prácach, že by už vedeli tú prácu vykonávať aj u súkromníkov alebo u nejakej firmy. To znamená, že vlastne ako dá im to niečo ako za tá práca, že vlastne ako nejaké zručnosti rozvinú? Áno, ja myslím, že sa naučia takéto pomocné práce, že tie dreva prekladať alebo niečo, kamenné hrádze ukladať, že tie návykové práce, že už zase si trošku obnovia. A máte tu na množstvo týchto roklín, ktoré sú veľmi hlboké a ktoré vám privážajú vody. To znamená, že myslíte, že tie opatrenia, ktoré sa tento rok zrealizujú, že významne pomôžu ochraňovať? No tak, akože náš katastr je dosť rozsiahly, tak v tomto území, kde sme sa chytili, že to určite, že to pomôže. A ak by bola možnosť, že by naozaj prišla aj tá druhá, takže by sme aj tie druhé časti potom akože vedeli zachytiť tú vodu, tak dúfam, že už potom by nebolo to, ako minule bolo, že nám roztrhlo hrádzu na priehrade a vytopilo Filiakovo, Belinu, že už toto by potom neprišlo. A to kedy bolo? To? 2006. 2006, to znamená jedna hrádza, to znamená, že neroztrhlo, len taká prívalová voda prišla, že sa preliala, áno, že sa preliala a zalialo Filiakovo, Belinu a čas Radzoviec. To znamená, že a svojim kolegom starostom by ste odporúčali podobné veci robiť? No určite. Každý jeden, ak by bola možnosť, ja myslím, že by bolo dobre, keby to každá jedna obec mala, ktorá môže zachytiť tú vodu. To znamená, že a v náväznosti na ďalšie aktivity, rozvoj lokálnej ekonomiky a rozvoj obce a tak ďalej, môže to aj tomu prispieť? No ja myslím, že určite, keďže nebudú také tie rihy vyplavené a zaplavená obec, že to určite jedno z druhým prispieť. A možno, že ešte by sa dalo to využiť, že by sa spravili nejaké tie jazierka a prilákať ešte viacej tých turistov do nášho regiónu. No, to znamená, že ste na hranici úplne s Maďarskom a vlastne vieme, aká situácia bola minulý rok. To znamená, by ste odporúčali aj svojim kolegom na maďarskej strane, aby vlastne spolupracovali? No, nebolo by zle, keby to aj oni, len akože náš tento kataster je tak, že od nás sa vlieva do Ipľa a od nich sa zase na maďarskú stranu, takže z ich strany nás nezaplavuje, len z našej strany. To znamená, vy istým spôsobom vy pomáhate aj maďarskej strane? Áno, že tak nepretečie tam voda, že ju zadržiavame aj u nás. Dobre, tak ďakujem pekne.